Tak máme pohľad z boku na ostre. 300-násobné zväčšenie. Vidíte to samotné ostre, na samom konci je pekné, hladké, rovné, ale tam idú ešte také trošku rýhy. Postupne sa oni zmenšujú, zvláštne, že oni sa zmenšujú smerom čepeli a v týchto miestach to nejaké to zaostrenie je to najmenej. Očividne to bolo vybrúsené a následne niečím prelešťované. Tu vidíte ten taký prechod. Takže to není ostrý prechod medzi brúsením a čepelou. To tmavé na spodnej strane obrazovky to je už čepel. A to svetlé je náš výbrus. Fázetka. Takže takto to vyzerá. Môžeme pozrieť si tu na... Tady sa podá ten istý obrázok. Ako je to veľmi pekne nabrúsené. Nemôžem povedať nič zlého na to. No tu nám to už ide do konvexu, hej. Tam vidíte na konci konvex. Pri ostri. Že už koniec išiel do konvexu. To zase také normálne je. Pozrieme sa na ňu ešte z druhej strany. Druhá strana noža. Dá sa povedať, že podobný obrazok ako na tej prvej. Toto tu máme ľavú stranu. Pekne jemne nabrúsená. Sami zdá ešte, že táto tu je lepšie, táto strana nabrúsená. Ako keby tie rýhy po tom predchádzajúcom brúsení na ostri, že sú o dosť menšie. Nejaké nečistoty. Ako veľmi pekné, jemné, ostré. Pozrieme sa tu na trošku radius, že či není. Zase konvex. Sme na začiatku noža. Pri začiatku začína tu na nábeh na radius. Vpredu na čepeli, vidíte to už zakrivenie čepele, ale vyzerá slušne. Je tu taký maličký konvex, ale to je, myslím si, že úplne v poriadku. Takže tak, pozrieme sa na ňu ešte z hora. V strede tá najtmavšia čiarka, to je naše ostrie. Ja si myslím, že veľmi pekne nabrúsené. Myslím si, že úplne v pohode. Tak, skúsime, čo toto originálne ostrie zvládne. Pekne vás vítam. Dneska máme tu na test ocele takýto krásny nožik. Myslím si, že netreba predstavovať 7x21. Veľká, large. No a máme tu na takéto pekné gravírovanie elk. Materiál čepele S35VN. Vrcholový uhol tu je zhruba, toto tu je originálne ostrenie, aby bolo. Aj sme boli v tom, že čo obrusíme alebo čo testujeme. Originálne brúsenie, vrcholový uhol zhruba 40 stupňov. S tým, že hrúbka výbrusu tu je okolo 0,52 mm. Veľmi pekné, bez väčších problémov. Môžeme sa rovno pustiť do testovania. Klasické 20 mm lano od firmy Lanex.
vidíte sami, že ako nechce ísť, nechce sa mu, normálne mu nechce sa mu vchádzať do toho lana, reže to lano takým drsným spôsobom, doslova do písmena, ako keby som pílkou do toho išiel. Tu není cítiť žiadne nejaké, že by tam čosi bolo, ale do toho lana sa mu nechce. Problém to rozrezať na prvý raz. No, neviem, či sa tu dostaneme na nejaké veľké číslo pri tom originálnom brúsení, lebo vidíte sami, čo to robí. Ja som schopný to rozrezať. No ale ja si myslím, že on nebude ani do papieru už chcieť asi. Nič, žiadne zuby nie sú. Ide. Takže ideme ďalej. Nie ničo.
asi na neprerezané. Uf. Poviem tak, ako je, takéto niečo som nečakal vôbec. Nie. Už sa šmíka. Tu sa lepí. Do papiera ešte ide. Skúsim ešte, čo to pôjde. Myslím, že som skončil. Máme 50. Dáme to na porovnanie. Tak tento mi ide do toho najlepšie. On má zuby narobené, takže ide také trošku zubaté. Tento nechce rezať. Ne, nemá zmysel ďalej ísť. Takže zvláštne. Originálne brúsenie Sebenza 21 Large. Materiál S35VN 250x prerezané lano. Pozrieme sa na ne, ako vyzerá pod mikroskopom. Ale môžem to ešte skúsiť tu na ten papier. Či sa čosi zmenilo. Nie. Špička. Vidíte sami už. Nejde. Je tupý. Odtiaľ to začína zaberať.
nič, až tu desi, až tu koniec. Takže naozaj je tupý. Z boku na ostre po prerezaní 250 krát lano. Pardon. A vidíte, na konci už to skúsim nahnúť na túto stranu, či nebude viac lesklé, aby sme to mali čo najbližšie k tomu, čo sme tu mali. No tak to asi nejako. Na samom ostre už vidíte, že sú tam striedanie sa tých bodiek, svetlé a tmavé bodky, to už je znak toho, že je to dosť, že to záleží, že už nožík je tupý. Hej, a to isté sa opakuje tu naďalej. A na konci už začína byť aj konvex, keď to preostrujem. Skúsime prejsť celú čepel od pätky až dopredu úplne. To je pätka. To sú asi zbytky toho materiálu, čo som rezal. To je normálne, tu už je vidieť konvex, ten koniec tam je ako keby mikrofazetka nabrúsená, ona tam pôvodne nebola žiadna. Tam už je to zatupené, ale zuby alebo niečo podobné som nenašiel. Ani na nechtie som necítil. Teraz môžeme prebehnúť celú čepel, ale nevidím nič to také. Všetko dá sa podať v rámci nejakej normy, bez nejakých závažných vecí. Blížime sa už ku špičke, už začína tu ísť radius. Trošku nech máme to svetlejšie. No a teraz sme asi centimetr od špičky. To je ten konvex, čo tu bol pôvodne nabrúsený a tu na už sa to... Táto časť určite nerezala. Pohľad na ňu. Vidíte, ako vyzerá. Pozrieme druhú stranu. Takže tu máme druhú stranu noža. Tu môžem trošku zdvihnúť, nech máme tam svetlejšie. Ale dá sa podať ten istý obrazok. Žiadne nejaké vylomené miesta, nič. Žiadne, že by bolo zdeformované ostrie, že by sa zohlo. Ešte sa pozrieme potom z hora na ňo, uvidíme, že ako to tam vyzerá. Hej, ale zatiaľ to vyzerá normálne. Tak to máme pohľad z hora na ostre. V strede už vidíte, že tam je, že už sú tam zaleštené miesta, i keď není ich veľa. Není ich veľa, pardon, to sa mi desí. Teoreticky ten nožík by mal rezať. To v strede tá husenička je tam vidieť, ale nie je taká hrubá, aby nemala, aspoň nevyzerá tak hrubo, aby nemohla rezať, hej? Ale už do papiera to ste videli sami, že nejde. Minimálne, že nie je zaleštená nejako. Tam sme boli na pätke, teraz ideme pomaličky na špičku. A nejaké zásadné zmeny tu na čosi... Som prekvapený. Dnes si tu som teraz v polovičke čepele. Ani tu není vidieť niečo. Nejaké obrovské zmeny. Zuby, zaleštené miesta, nič. Tieto miesta už rezali aj papier. Tu sme pri tom radiuse, čo sa blíži k špičke. No. Ja som ostal veľmi nemilo prekvapený.
originálne brúsenie, originálne ostrie a vydržalo 250 krát brúsenie lana. Skúste k tomu napísať, kto má čo má, aké máte skúsenosti. Ja som negatívne, doslova negatívne ako prekvapený, v zlom slova zmysle. Zrejme už prebrúsim, nechám tých 40 stupňov, aby sme vedeli porovnať uhol a potom na 40 stupňov skúsime spraviť test, keď sa prebrúsi na rozsudci, že čo sa stane s tým nožom. Zatiaľ vám ďakujem pekne za pozornosť pri ďalších videách. Majte sa dobre. Dovidenia.